Nehodu kolóny premiéra Dzurindu za Belehradom neprežili dvaja ľudia. Stovky demonštrantov zablokovali všetky vchody do macedónskeho parlamentu. Poslanec Milan Ištván oficiálne potvrdil, že gejovia sú aj medzi členmi strany demokratickej ľavice. Dnešné televízne noviny s Anetou Pariškovou a Patrikom Švajdom. Dobrý večer. Dobrý večer. Predseda vlády Mikuláš Dzurinda sa dnes popoludní predčasne vrátil z dvojdňovej návštevy Juhoslovanskej zväzovej republiky. Príčinou je ranejšia havária slovenskej vládnej delegácie, ktorú zavinil vodič juhoslovanského Mercedesu.